tomto dome sa 27. novembra roku 1921 narodil Alexander Dubček, v histórii Slovenska preslavený predovšetkým ako politik, snažiaci sa o uvoľnenie režimu v roku 1968 i demokratizáciu spoločnosti po roku 1989. V Uhrovci si pamiatku jeho nedožitých 102. narodenín uctili kladením vencov k pamätnej tabuli. Do Uhrovca si na veľkú osobnosť našich dejín prišli zaspomínať poslanci Národnej rady Michal Kapuš a Michal Bartek, primátor nášho mesta Robert Gašparík a mnohí ďalší. Alexander Dubček bol stelesnením odvahy, humanity a nádej na lepšie časy. Starostka Uhrovca vo svojom príhovore zdôraznila, že politiku chápal ako službu občanovi, veril v dobro človeka. V 20. storočí najznámejší Slovák v Európe a vo svete sa svojimi životnými hodnotami stal symbolom úsilia o sociálnu spravodlivosť, demokraciu a humanitu. Epicentrom jeho pozornosti bol občan. Uhrovčania sú na svojho rodáka právom hrdí. Na jeho pamiatku zorganizovali už mnoho spomienkových podujatí. To sobotné bolo spestrené odovzdávaním ďakovných listov a reprodukovaných olejomalieb od akademického maliara Juraja Oravca. Obraz nazvaný Pocta Alexandrovi Dubčekovi venovala Zuzana Máčeková Trenčianskému samosprávnemu kraju, mestu Bánovce, Spoločnosti slovenských velikánov a Ivanovi Laluhovi. Slávnosť sa uskutočnila priamo v rodnom dome pána Dubčeka, kde sa už takmer 31 rokov nachádza jeho pamätná izba. Je tu taký priebeh celým jeho životom od narodenia, potom sú tu zobrazené vlastne 68 roky, potom aj 89 rok, udelenie všetkých tých čestných doktorátov, podarovali nám mnohé exponáty aj rodinní príslušníci. Vo vitrinách sú jeho osobné veci, kde sa tam nachádzajú najmä okuliare, veci osobnej hygieny, to znamená cestovná kazeta a pár drobností, ktoré bola rodina ochotná poskytnúť. Možno aj posledný krát navštívil Alexander Dubček svoj rodný dom v roku 1990 počas mítingu verejnosti proti násiliu. Pán Jan Ardamica bol osobne pritom. Tu sme sa bavili, vyprávali o tej budúcnosti, ako si to on predstavuje, alebo užiaľ. Viete, ako to skončilo? Tragicky, nevyspytateľnou, neosvetlenou ešte doteraz tou tragédiou havárie toho auta. Keďže Alexander Dubček sa narodil i zomrel v novembri, sobotné spomienkové podujatie bolo organizované aj pri príležitosti jeho nečakaného odchodu z tohto sveta. 7. novembra uplynulo 31 rokov od jeho smrti.